Ahojte. Po minulom videu ste sa ma viacerí pýtali pod videom, že ako sa dá zalepiť výrivka. Ďakujem za zdieľanie a za otázky, ktoré nám píšete. A dneska by som sa chcel práve venovať tomu, ako zalepiť takúto nafúkovaciu výrivku. Nakoľko viem, že je to dosť veľký problém a s bežnými lepidlami sa to nedá spraviť a sám mám s tým skúsenosť, keď sme začínali, že sme to nevedeli zalepiť. Spomínam si, že sme začínali niekde v obývačke, sme si v zime nafúkali výrivku, mali sme asi 10 pichnutých a nevedeli sme čo s tým a doslova sme sa modlili, ako to spraviť, čím to zalepiť. No a dneska vieme a túto našu skúsenosť vám chceme odovzdať. Na tejto testovacej výrivke sme minulý rok zalepili dokonca až 5 dier, ktoré boli celkom slušne veľké, mali 1 až 2 cm a vidíte, že držia tie spoje, sú pevné a nie je s tým vôbec žiadny problém. Veľakrát sa mi ľudia ozývajú a pýtajú sa, ako vlastne zistiť, že kde je to problémové miesto alebo tá dierka, niekedy to fakt mikrodierka, ktorá sa ťažko hľadá. Ako to zistiť, teda vôbec kde to fučí, aby sa to mohlo ošetriť a zalepiť. Používame úplne jednoduché, primitívne prostriedky, obyčajná jar, dáme si do vody, tak aby sme si spravili potom poriadnu penu. Bežný zmetak alebo kartáč. Urobíme si bohatú penu. A nanášame to takýmto spôsobom. A hľadáme. Tam, kde je dierka, začnem to syčať. Takisto aj boky poriadne napeníme. Či náhodou tu na nie je nejaké zvieratko, či nám tam to nepichlo. Takisto otočíme a zo spodu. Samozrejme, výrivka musí byť prázdna, bez vody. No a ideme ešte tu pohľadať. Niekedy fakt je to ťažké nájsť. A je veľmi dôležité, aby tá výrivka, keď je prázdna, bola poriadne natlakovaná, aby sme to našli. A tuším, som to našiel, ja som si pripravil takúto pomôcku, takúto špajdličku na to a tuto je, pozrite, úplne mikrodierka. Označíme si ju takouto ostrou špajdlou, trošku aj zväčšíme tú dierku. Takto, tu je. Takto si to označíme a vypustíme tlak z výrivky, aby keď to budeme lepiť, nám neodfúklo lepidlo. Takže dierku sme si našli, môžeme prejsť k samotnému zalepeniu. Dôležité je poriadne to poutierať do sucha, aby tam nezostala žiadna vlhkosť. Odmastíme to, bežný technický benzín používame na to. Dáme si, očistíme to okolie, aby sa nám lepidlo pekne chytilo a necháme vysušiť. Najčastejším lepidlom, ktoré používame na lepenie dier, je toto lepidlo od firmy Bison Rubber Repair, ktoré fakt zalepí výrivku bez problémov. Stovky dier sme s tým zalepili. Jedinou nevýhodou je, že vytvrdzuje dlhšie, treba to nechať zalepiť aspoň tých 20-24 hodín. Ďalším lepidlom, ktoré sme mali k dispozícii vyskúšať, je zahraničné lepidlo. Na Slovensku sa nepredáva ani nedováža. Je lepidlo HH66 vinyl cement. Výhodou tohto lepidla je, že vytvrdne za 10-15 minút a v podstate výrivku môžete fúkať, ak máte možnosť si ho doviezť niekde zo zahraničia, z Anglicka, z Ameriky. Nie je s tým problém, je vyrobené práve na toto. Je ešte potom jedno lepidlo, české, volá sa Xtreme Fix. Videl som, ako s tým lepili raftové člny bez problémov. Ten pán, čo to lepil, tak bol s tým úplne spokojný. A prejdeme k samotnému lepeniu naživo, aby ste videli, ako sa to robí, ako to robíme my, aby bol spoj fakt dobrý. Nanesieme si tam takú malú kvapku čerstvého lepidla a dôležité je, aby to lepidlo sme natlačili donútra do tej dierky, aby nebolo len na povrchu.
musíme si uvedomiť, že vo výrivke je veľký tlak a keď ho dáme donútra, to lepidlo natlačíme, no sa mi tam dostalo troška vody. Keď ho dostaneme donútra, tak ten tlak tlačí aj z vnútornej strany. Takto si to upravíme ešte, aby to vytvorilo taký nit. Čiže v podstate drží aj znútra, aj zvonka. Upravíme to, aby to trošku vyzeralo nejak. A necháme to takto zasnúť. Môže sa stať, že nejaké zvieratko nám to prereže, alebo je tam nejaký väčší rez, ja neviem, 5, 10 mm, 20 mm, dá sa zalepiť aj to. V tom prípade by som doporučil z tých sád, ktoré predávajú na opravy bazénov, využiť tú transparentnú lepiacu pásku, ale zase by som zobral toto lepidlo a natrel to dookola tej diery. Takisto aj z vnútornej strany tou špajdlou by som sa tam dostal nejak, natrel to aj znútra, zatrel to a nalepil tam celý ten flak, tak ako sme to videli z vnútornej strany tej výrivky na začiatku videa. Tak a máme hotovo, necháme už len lepidlo vytvrdnúť a zajtra môžeme fúkať, napúšťať výrivku a kúpať sa. Ak sa vám video páčilo, dajte like, odber, kľudne píšte otázky pod video a natočíme ďalšie, čo vás bude zaujímať. Ahojte!